Poďme sa na to pozrieť, či to tam máme vôbec. 570 eur je v hre, už o 1500 eurách asi nebudeme rozprávať. Máme 55 bodov, potrebujeme teda nahrať aspoň 45. Ktoré slovenské vybrané slovo pomenúva konkrétnu činnosť? Cítiš? Tlieskať není vybrané slovo. Ja viem. Dokonca tam není ani I, je tam IE. Keby to bolo, že tlískať, ale tam je IE. Koľko bodov má tlieskať? 0. Umývať sa bolo top. Čo je typické pre Rakúsko? Alpy boli top. Čo sa dá použiť na miesto pera? Ceruska bola top. Dal si štetec. Štetec, koľko bodov? Ceruska bola top. Aký výraz označuje slušne vychovaného muža? Ty si pán. Pán. Koľko bodov? Ktoré zámeno používate najčastejšie? Bohužiaľ. Poďte dopredu.